Zdraví vás Renata Stopiak z realitnej kancelárie Bosen Group. Nachádzame sa v Bratislave, v mestskej časti Karlova Ves na Hlavačíkovej ulici. Rada by som vás dnes previedla nadštandardným štvorizbovým bytom. Zaujímavosťou tejto nehnuteľnosti sú vysoké stropy. Dominantou bytu je veľká priestranná obývačka, prepojená s jedálenskou časťou a s kuchyňou. Ak vás zaujal tento slnečný byt, neváhajte ma kontaktovať. Teším sa na osobné stretnutie.